Zdravím vás, priatelia. Máme tu druhý žatevný deň. Mal som neskutočné fofry, nestíhal som ani natáčať. Takže taký rýchly update. Platíme hrách už druhý deň. Tak kvalitne poľahaný, masakrálne. Ani nevidno prakticky, že čo je pokosené a čo je poľahané. Proste rozdiel 5 cm. Proste neskutočný masaker. Prvý deň som buchol 14, skoro 15 hektárov. Hneď mi aj odišlo ložisko v zásobníku, ktoré som musel narýchlo vymeniť. No a dneska, teraz pokračujeme ďalej. Takto sa teraz druhý deň žatvy hráme. Repky budeme mať možno o týždeň. Stredisku, ako vidíte, 5 cm. Čiže masaker. Ale ten hrách je masakrálne zvalcovaný. Tam sa už dá čo si ide. Ale fakt, že malinko. To je druhé pole, dneska už s klásom, včera som kosil sám. Takže takto sa zabávame. A nemám rád poruchy počas žatvy, keď si chystám kombajn mesiac, lebo je horúco, človek sa pláši, chodí okolo teba agronóm a na pole. A toto má, ja to chápem, že treba kosiť počasie, ale nepridáva mi to na radosti, keď mám poruchu a ešte okolo mňa každých 5 minút chodí vedúci, že kosiť. Takže z toho mám maximálne nervy, spotený som jak blázen. A šalenstvo aj teraz, som bol prepotený, nasratý, menil som ešte snímač tam dole snímač na kopíraciu na ľavej strane, lebo ľavá strana sa mi furt trocha pridvihovala. Takže to som vymenil. No a fachčíme, takže uvidíme, jak to pôjde. A dneska pôjdeme možno zakosiť do repky, ale repky nie sú nejaké, repky sú... Tu na týždeň treba repka. Pšenice tu nie sú tiež dozreté, ozimné jačmene tu sa nepestujú. Takže... maximálne, keby som kuda komu zašiel na ozimné jačmene, ale ozimné jačmene tu po kilici už sú skoro hotové. Takže uvidíme. A repky neverím, že repku tu takto už teraz bude kosiť, keď nekosíme my, lebo sme rovnaké pásmo, čo sa týka klimatické pásmo, sme tu zhruba rovnaké okolo Košic. Čiže zhruba všetci kosíme tie plodiny rovnako. Jazdíme jednostranne, ideme hore a naspäť na prázdno, po také poľahaných hrách. Takto pomaličky sa plazíme. A hore ideme kosajúci a dole na prázdno, lebo takto smerom je zľahnutý ten hrách. Takže sranda to není, lebo takto hektáre službár nezrobí. Pšeničky tu vyzerajú dobre, repky tiež celkom dobré. Jačmeň naposledy, keď som videl, to bol dosť slabý. Ale uvidíme, že čo, alebo jak to vyzerá. Včera som na ruku musel ísť pol dňa, viac ako pol dňa. Som išiel na ruku, lebo bolo to katastrofálne, fakt. No a teraz už krásne kopíracia kopírujem. Ten rách je tak zvalcovaný. Sa ma pýtali, že čom to nekosím s flexibilnou lištou. To je taká blbá odroda. Stonky sú tenké jak vlas, úplne ľahnutý, až prilepený k zemi. A vlastne môj šikmák sa
nedá mechanicky naklapať. Nedá sa mechanicky naklapať, hej, dole alebo hore. Takže keby som možno mal naklapateľný šikmak, hej, hore-dole, ale nemám, keby som ho trošku vedel naklopiť dole, tak by možno vedela, ale ja potom vidím vonku z kombajna a vám ukážem, jak je prakticky prilepený ten hrách o zem. A to by ani flexibilná lišta nezobrala. Toto je fakt zdviháky, teraz robia krásnu robotu. Hej. Pekne po nich sa klže ten hrách hore a mu tak to hneď odoberie. Takže má to niečo do seba, neveril som tomu, už minulý roku sme tak kosili. A tá flexibilná lišta vlastne tým, že je flexi, že je ohybná, ju aj keď veľmi pritlačíte, keď máte tie zúbky, oni zrobia to, že tie dvojprsty, keď veľmi pritlačíte, majú tendenciu sa až prehnúť hore. Čiže to je blbosť, lebo jak by som to vysvetlil, jak od kosy. Keď máš takto, hej, počkaj, som trošku, už rije. Trochu nepozornosti. Kvalitná príprava. Trošku závil. A dobre som mal nastavený moták. Mám dobre nastavený moták, teraz som do toho štúrim. Dobre som mal nastavený moták. Som zvedavý, jak bude teraz dávať. Trošku vyvíhol. Som vám vysvetľoval, že tá flexibilná lišta, ona musí byť v rovine. Ona musí byť v rovine, hej, takto, tie dvoje prsty. A keď ju veľmi pritlačíte, tak ona zrobí toto. Takže logicky, keď tu je stonka, hej, a keď ja zrobím takto, tak odstrihnem ju čím vyššie, hej. A veľa ľudí nepovie, že keď máte flexibilnú lištu, tak ona potrebuje hlavne porast stojatý. Ona pokosí aj poľahanú soju, dajme tomu, ale soja má furt hrubší struk, tú stonku, ako dajme tomu tento hrách. Nedá sa aj hrách kosiť z flexi, ale hovoria, že ten uponkový, čo je to cez seba popreplietaný. Tento hrách je divný strašne. Vidím vonku, vám ho ukážem, len nechcem, že by ma teraz s tým klasom naháňal. Takže preto som nezobral flexi, lebo by to len pošmykala vlastne, lebo keď som ju viacej pritlačil, tak ona by len toto zrobila vlastne, hej, že by ju vytlačilo hore. Lebo tam sú na boku tie ajelka a keď je kopírácia, ono zhruba svoju výšku si drží. Hej, soju to vymlatilo krásne, ale keď je veľmi poľahaná soja, tak aj tak som musel ísť proti smere, lebo skúšal som to kosiť naopak, dalo sa, ale musel som o polovicu spomaliť zase rýchlosť a vyťahovať si s motákom. Ale keď vyťahujete si s motákom, tak vlastne obíjate tie guličky sojové, hej. Vlastne tie zrnka zase vybíjate motákom. Takže museli sme chodiť oproti, tiež jednostranne, kde bolo poľahané. Čiže by sa zachránilo čo najviac. Klas je tam. Ja si skúsim obuť Paganže. No, takže toto je vlastne pokosená časť. Tady išiel klas. No a tu máte porast tohto hrachu, ktorý, jak vidíte, je úplne zmastený k zemi. Úplne, to na tej kamere ani nevidno. Hej, pozrite sa, a takto to vlastne lezie po tých, s motákom to takto vyhrabujem a krásne to podáva po tých dvíhačoch do stola. Lenže tým, že ja vlastne to musím vyhrabať, jasné, že už na motáku dačo vybijem. Hej, čo je horšie, ale žiaľ Bohu, to je tak masakrálne poľahaný ten hrách, že musíme zachrániť, čo sa dá, hej, ale tu pekne vidno, jak ten hrách moták vyhrabe a posunie ho po dvíhakoch smerom do šmeku. A vidíte to neviem ani
taký poľahaný hrách ste asi ešte nevideli, hej, tu mám ruku, ale môj tieň zavádza, hej, toto tu odkosíš, to, čo tu je zbité, to tu ani ledva odkosíš. A nie je to rovnomerné, tá zem nie je rovnomerne pripravená, tu vidno, že tu je napríklad diera, hrboľ, diera, hrboľ, diera. Príprava mohla byť lepšia, žiaľ Bohu. Žiaľ Bohu. Je to tak. Takže s takýmto tu porastom sa my hráme. Že listu mám úplne dole, tak to vyhrabuje. A tu je vypadané postrekovač. A je tu vidno zrnka z postrekovača, jak lepil ten hrách. Takže podmienky sú, no tu je diera, tu je zase diera, vidno to, a ešte som sa toho len dotkol a už je to vysypané. Hej. Tu je diera, hrboľ, takže čarujeme doslova do písmena, čarujeme s vymlátom. A vidno jasné, hej, že za mnou po strane. Nie všade, hej, tu je to čisté, ale sem tam dá čo vypadne. Takže, keď ste boli v obraze, tak to vyzerá. To takýto hrášok. Tvrdý jak betón. Takže aby ste boli v obraze, čo toto vlastne kosí, takže je to masakrálny porast. A rýchlosť do 2 km za hodinu, takže žiadna slava. Priatelia. Takže som zatiaľ sypal klas, takže som vám to vedel vysvetliť. Motačík trošku dvihneme a vidíme, jak to vyškrabuje. Vyškrabuje a podáva na tie dviháky a tak ďalej do šneku. Čiže paráda, úžasné podmienky, úžasne sa to